Kedysi dávno, pod ostrou horou v hlbokých lesoch plných farebných kvetov a šumivých potokov, žil medveď menom Brumkáčik. Bol to veľký, huňatý medveď s láskyplným srdcom a dobrou dušou. Rád sa túlal po lese, hrával sa so zverou a zbieral lesné plody. Jeho najlepším priateľom bol Zajko Bajko. Malý, skákajúci zajko s bielým kožuškom a veľkými zvedavými očkami. Jedného slnečného rána sa Brumkáčik a Bajko rozhodli, že sa vyberú na dobrodružstvo do neznámej časti lesa, kde ešte nikdy neboli. Čo ak tam nájdeme niečo úžasné? Povedal Bajko nadšene. Možno objavíme tajný poklad, alebo magickú lúku plnú farebných motýlov. S týmito slovami sa obaja kamaráti vydali na cestu. Prešli cez husté kríky, ktoré ich škriabali na labkách a ušiach, ale to ich neodradilo. Spoločne prekonávali všetky prekážky a smiali sa, keď sa im podarilo preskočiť zázračný potok plný rýb. Po chvíli sa dostali na miesto, ktoré sa im zdalo byť magické. Pred nimi sa rozprestierala rozprávková lúka plná žiariacich kvetov a farebných motýlov. Pozri, Brumkačík, tieto kvety sú nádherné, zvolal Bajko a začal skákať medzi kvetmi. Brumkačík sa usmieval a obdivoval krásu okolo seba. Zrazu si všimli niečo podivné. Na strede lúky stal starý, zakrivený strom, ktorý vyzeral, ako by mal tvár. Ahoj, deti, povedal strom s hlbokým hlasom. Som starý dub a strážim toto miesto. Môžem vám splniť jedno prianie, ak mi ukážete, že máte dobré srdcia. Brumkačík a Bajko sa na seba pozreli a obaja vedeli, čo chcú. Chceme, aby všetky zvieratá v lese žili v harmónii a aby sa nikdy nehádali, povedal Brumkáčik. Starý dub sa usmial. Tvoje prianie je vznešené, medveď. Zaslúžite si, aby sa splnilo. Svetlo z dubu sa rozžiarilo a naplnilo celú lúku. Zrazu sa všetky zvieratá v lese spojili a začali spolupracovať. Líšky sa prestali hádať so zajacmi. Vtáky spievali ľudové piesne o priateľstve a dokonca aj vlci sa naučili zdieľať svoj priestor s ostatnými. Brumkačík a Bajko sa vrátili domov so šťastím v srdci a vedomím, že ich priateľstvo a dobré úmysly zmenili les na lepšie miesto. Odvtedy sa na ich dobrodružstvách stávali skutočne rozprávkové veci a každý deň sa tešili na nové výlety a objavy. A tak sa Brumkáčik a Bajko stali legendou lesa pod ostrou horou, priateľmi všetkých a strážcami harmónie, ktorú si tak veľmi prijali. Tak žili šťastne až do smrti.